Odrež mi tú prekliatú nohu. V tejto nemocnici a v tejto situácii sa žiadna noha, ktorá sa dá zachrániť, amputovať nebude. Toxikológia je pozitívna. Nepočujem. Ani sama nepočujem. Vy ste čakali, kým v parlamente presadím odĺženie a rozpočtové provizórium, však? A teraz čakáte čo? Že sa budem správať ako gentleman? Prestaň, Daniel. Zabudnite. Daniel. Počkaj. Váš padák. Medzi nami je koniec. Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.